Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás na dnešnom tréningu. Dnes budeme hovoriť o ľuďoch. Prečo? Jednoducho preto, že ľudia sa nepridávajú k produktu, ľudia sa nepridávajú k spoločnosti, ale ľudia sa pridávajú k vám. Jednoduchá rada, ktorú nám dal aj Stan Townsend, Platinum Director Singular, ktorý hovorí: nájdete ľudí, ktorí sú lepší ako vy, a učte sa od nich. Počúvajte starostlivo, sú všade okolo vás. Sú to energickí ľudia, ktorí posúvajú veci dopredu. Obklopte sa šťastím, veselými ľuďmi a pohodovými ľuďmi. Naozaj, ľudia v našom odvetví sú veľmi pestrou paletou, pestrou zmesou. Hej. Nájdete tu množstvo žien, sú to matky v domácnosti, potom tu nájdete odborníkov rôznych profesí, hlavne z oblasti zdravia, zdravotnej starostlivosti, majiteľov podnikov, nájdete tu expertov predaja, učiteľov a športovcov. Pozrieme sa niektoré tie štatistiky, sú veľmi zaujímavé. Napríklad tu vidíte rozdelenie z hľadiska veku a pohlavia. Na tom grafe je zjavné, že až 82% ľudí zapojených v sieťovom marketingu tvoria ženy. Čo sa týka veku, vidíte, ten koláč je rozdelený a zastúpené sú v ňom všetky vekové kategórie od 18 cez 65 rokov. Takže netreba sa trápiť svojim vekom. Nikdy nie ste príliš starí alebo veľmi mladí na to, aby ste mohli v tomto odvetví podnikať. Matky podnikateľky sú veľmi zaujímavá skupina, sú to priateľské ženy, sú veľmi energické, zvyknuté starať sa o domácnosť, o svoju rodinu. Takým typickým príkladom je Kala Stedel, ktorá patrí k najlepším distribútorom spoločnosti Singular a pritom je matkou 7 detí. Hej, stará sa spolu s manželom o rodinu. Ako sama povedala, je to job na 24 hodín. Ďalšia veľmi zaujímavá skupina, ako sme hovorili, sú rôzni špecialisti, najmä z oblasti zdravotnej starostlivosti. Ich takou výhodou je, že majú veľkú databázu, množstvo ľudí, ktorí vyhľadávajú ich služby. Na druhej strane bývajú veľmi vyťažení a práve preto sú aj motivovaní pracovať v sieťovom marketingu, lebo hľadajú slobodu, pretože naozaj tá ich práca je veľmi náročná. Takisto zaujímavá skupina sú aktívni členovia rôznych spolkov, cirkví, združení. Výhodou je, že sú pozitívne naladení, sú zvyknutí pomáhať ľuďom, sú zvyknutí pracovať naviac oproti plneniu svojich bežných pracovných povinností. Osobitnú pozornosť si zaslúžia samozrejme profesionálni marketéri. Vidíte tam Dave Pascaliho, ktorý je náš upline a viete, akých vynikajúcich výsledkov dosiahol. Sú to ľudia, ktorí majú zmysel pre tímovú prácu a majú nadanie a schopnosť budovať tím. Experti predaja. Takisto skupina, ktorá je zastúpená v tejto branži. Samozrejme, sú väčšinou veľmi dobrí predajcovia a dobrí v komunikácii, sú orientovaní na služby. Tak trochu nevýhoda je, že musia sa učiť tímovej práci, pretože ten sieťový marketing je niečom odlišný jednoducho od predaja, pretože tu hlavne ide o budovanie tímov. Čiže potom samozrejme sú tam ďalšie a ďalšie skupiny ľudí. Prečo o tom hovorím? Pretože naozaj bez ohľadu na to, v akej skupine sa pohybujete, určite môžete nájsť ľudí, ktorí budú mať a majú záujem o podnikanie v odvetví, do ktorého ste sa pustili. Dnes budeme hovoriť tak trochu o tzv. Starej škole. Čiže je to spôsob, kde sa pracuje s menným zoznamom, či ho máte v nejakom tlačive, máte ho v zošite. Proste pracujete s vašim
ako sa vraví, tým horúcim trhom s ľuďmi, ktorých poznáte, máte s nimi nejaké vzťahy. A naozaj tento spôsob podnikania je hlavne o budovaní vzťahov. Prvá dôležitá vec, nerozhodujte vopred za ľudí. Ako ste videli, sú tam rôzne skupiny ľudí. Nehovorili som napríklad o podnikateľoch, ktorí takisto môžu byť zaujímavou skupinou. Čiže nerozhodujte za ľudí, neposudzujte podľa toho, či majú veľa peňazí, málo peňazí, veľa času, málo času. V prvom rade, čo je dôležité, treba s tými ľuďmi hovoriť, aby ste poznali ich potreby. Čiže komunikujte a komunikácia je hlavne pozorne počúvať, pretože komunikácia je dvojcestná ulica, ako sa hovorí. Čiže nie je to o tom, koľko toho narozprávame o našej úžasnej spoločnosti, o našich úžasných produktoch. Je to o tom, aby sme počúvali o potrebách ľudí a potom im pomohli tie ich potreby, ciele dosiahnuť. A v rámci tých rozhovorov sa často dozviete a tí ľudia často povedia všetko, dá sa povedať tak sami od seba. Samozrejme chce to nejaký čas. Keď sa niekým nevidíte s priateľom alebo s kamarátom, zo školy sa nevidíte 5-10 rokov, tak určite na prvom stretnutí prinesú vám kávu a vy sa ho pýtate, či má rád svoju prácu, no tak asi by sa naravne čudoval. Ale samozrejme príde doba, keď mu môžete tieto tzv. Kvalifikované otázky položiť. Naozaj, či je spokojný so svojou prácou, či rozmýšľa o vlastnom podnikaní, či je spokojný so svojimi príjmami alebo hľadá nejaký iný príjem. A tých otázok je mnoho, ale to zameranie, dá sa povedať, je v zásade spokojnosť so svojím súčasným postavením. Pokiaľ je niekto spokojný, tak ako necíti potrebu hľadať niečo iné, nové, lepšie. Naopak, pokiaľ má nejakú potrebu, tak tam je dôležité zistiť, aká tá jeho potreba je. A práve pri tejto práci, pri tomto procese nájdete v zásade 3 skupiny ľudí, samozrejme v rôznych variantách, ale prvá je jednoznačne odmieta všetky pyramídy. S tými asi nepohnete. Druhá chápe vás, ale nevidí vo vašom produkte a príležitosti, nevidí zmysel, nevidí príležitosť pre seba. Áno, možno nie je tá správna chvíľa ešte. A tretia, zaujalo ich to, majú záujem, či už o produkty, alebo o biznis. Ako ďalej? Ako som už povedal, s prvou skupinou nemá význam bojovať. Ten boj nevyhráte. Treba poďakovať a ísť ďalej svojou cestou. Druhá skupina, nezatvárajte si dvere. Možno naozaj nie je tá správna chvíľa a o mesiac, o pol roka bude situácia iná. Stretnete sa, oslovíte, zavoláte, ponúknete a vtedy povie, áno, to je fajn. Čiže, no a samozrejme s tou treťou skupinou treba pracovať. Tam sú na rade všetky techniky, ktoré používame, budeme o nich hovoriť podrobnejšie znovu na ďalšej prezentácii na tréningu o týždeň. Či už je to využitie techniky cez trojcestný hovor, Skype, webinár alebo osobná prezentácia, samozrejme vždy využívajte lepšiu variantu s vašim sponzorom, pretože má to inú silu. Aj to si povieme prečo. No a aký je najlepší plán? Najlepší plán je konať. Preto vidíte pred sebou tú energickú dámu, ktorá kráča Európou, pretože naozaj my sme ešte stále na začiatku. Slovensko, Česká republika, sme pionieri v Európe, čo sa týka spoločnosti Singular. Práve cez naše krajiny bol otvorený trh a to je obrovská šanca pre nás všetkých. Prajem vám, aby ste ho využili čo najlepšie. Dovidenia, do počutia.